Postav sa sem. Dobre, tam som dal graffiti. No. A keď som hral proti Adamovi, tak som spravil, že stál som tam a mieril som sem do stredu a mal som scope teraz. A čakal som, že chcete trendy. To si flikol? No. Ty kokos. No scope. Kokos, nikto nie. Kde si bol? Podo mnou? To čo? Počúvaj, jaké piču sám od teba. Nie! Čau. Jebe ti už! Do... Ježiš! Zabijem, jebol. Ježiši! Dostal si mi. Pojďte, teba prostě... Teba netrafí, já pojďte sa, ani raz ti netrafili. To je vtipné sledovať. Videl som Jakuba. Jak... Pojďte sa! David, ako? Môžeš mysknúť! David, zase! Jebe ti! To už bolo... To bolo trocha smutné. Počúvaj, Jakub, ty máš protektív na stopiči. On bude, kde inde bude. Ježiš, nie, bol na oku. Čo robí? On prebíja! Ja, how? Ako, prosím, ako? Ja by som bol mŕtvý, s mekom na nejakým diálku. Pau, tu máš M-ku, nie je M-ka lepšia? Je M-ka, to je... Toto není M-ku. Tu mám M-ku, napravo mám M-ku. A kde tam? Pod mojou mŕtvolou. Ček. Scouta minus. Jaj. Ono to išlo pod textúru. Ono to išlo pod textúru. Točne, tak potom tá M-ka je tiež pod textúrou. Poď sem, poď, poď. Poď ty, nikto tam není, nikto tam není. Poď ty. Nie. Čo sa si? Zdravte nejaký move na Ačku, aspoň fejkový. Tak nič. A počúvaj, to je timing. Môže byť. Zdravte move na Ačku a do sekundy Juro stáť tam. Tak Adam, už som sa naučil. Pekne, Maťo. Aj oheň na streche. Chcel som povedať, že naučil som sa ten line-up. No píču. Daj mu pusiku. To skôr vyzeralo ako rozchodneš ako pusa. Bayraktar TB2 lev, no to neviem, či poteší Ukrajincov. Že ako chcete odmerať pozemok domu? Árok alebo veď párok v čánkoch, poprosím. A tedy Jakub je gram, keď to odistíš, tak to robí bordel. Ty kokos, to bol jaký záver to. Dobre, že 4 baby sa tam rozkročili a prešla kamera spod nich. To bolo... Môže byť. Mám vodu, mám vodu. Dobre. Jak dobre? Čo? Jaký dobre kokos vodu má? V Afrike nemajú. Bože to ne. Dobrý ti. Je ten jeblý Adam vyčistil Ačko. Jeblý Adam vyčistil Ačko, rýchlo. Áno. Poď Adam, nepoď. Poď Adam, poď B. Jeden mit, vypaštý. Mi to vypověd a B. Nechápem. Flashbang. Flashbang. Já vám hodím můj vlastní granát. Prosím. Fire in the hole. Píš, pomor! Kokotka jsem se zabil. Já jsem držel v ruce myšku a čistil jsem. Opa! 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 Vahy, ty z dígla. Ale jak poznám Jakuba, teraz ma zabije nožíkom. Akože hej, nejak som ťa zbadal, som to plánoval. Je, prečo mám 16 tisíc? Prečo posledné kolo? Čo? Čo spravil? Ok. Čo si kúpil? Pozor! Wow, počkaj! No koľko to máme? Šťastný, dobrý. Tu. Flower.
Kobe, napíšte to. Jedna to. Adam. Adam. Tak, to je kokot. Cruiser, ja by som ho zabil. Áno, však aj ja. Aha. To bolo čo za hečko, im povedz. To bolo... Kobo B.I. Nechcem. Kobe. Som myslel, že ho nedá. Však máš bombu, debil. Dobre. Robi. Ježiši. Napíš, zdolmi B. Zdolmi B. Počkaj, takto. Kobe. Takto. Kobe. To je strašné. Kobe. Ty čo hýbeš, jak to? Ty čo ty robíš? Čo si dal? Normálne, ako som pozrel, dobím všetký kokot na neho odstrelil. A vy ste ma popíči, až dostaneš kick kávu a dostaneš... Komisne. Prepáč, ja som zabudol, že mám v ruke zbyt. Adam už nevie. Jak ho vyplo chudáka. Podľa mňa vyvne. Som ho umlčal. Do piči vám jebe. Aby si sa ráno zobudil. Čo? Aby si sa ráno zobudil. Je zle, ty kuko. Je tak zle do piči. Kade? Paru naberiem. Dole, pod dvermi. Nie, pod dvermi. Čo ma čo? Vy ste... Vy ste... Jebí. My to nevyhráme teraz. Nie. Lozar. Si zapal... Ten Lozar. Vy ste blbí, chcem to aj vyhrať. To prehráme teraz bez Mateja. To je to bolo najlepšie pocit, keď ten Molotov vyleť to z tej ruky a že áno. Jo. Skapeme. Kapeme, dobre, ja to tam skočili skurvenci pred tebe. Tak vyjebane hyeny. Jak sú skurvené. Čítam, že si to nevšimol, o čo nám ide. Celé kvala sme chodili za ním. Hej, stále pred Cruiserom skákali do granátov. A ho nič. To super, čas ste bol, Adam. Ani mi jadnu kolniary, tak rekeraj, pavle,